Problém s havranmi v predstaničnom parku evidujeme v Poprade už desiatky rokov. Mesto v minulosti v tomto podniklo už niekoľko opatrení. Havranov to však neodradilo, práve naopak. Krúžia nad našimi hlavami, až z toho človeka ide trafiť, ale predsa nás fascinujú. Havrany sú veľmi účenlivé, navyše chránené vtáky a miestami akoby vedeli, kam si to zacieliť. Tak už párkrát ma trafilo, ale trvalo by to ešte zastrešiť. No. Ale áno, aj kriaky, aj to tie fláky. Predstavte si, že nie. Ale je to nepríjemné, lebo každú chvíľu čakám, že ma to trafí. Tak dosť často. Mne to nevadí. Poprvé tým zami, to je možno aj fenomén, ale tak... Ja myslím, že to nerobí celkom dobrú menom Popradu, ako keď prídu turisti. To je pravda, to už je dlhé roky tu na takto. Takže. Mesto Poprad sa túto situáciu pokúša riešiť už niekoľko rokov a vyvíjalo rôzne aktivity od zhadzovania hniezd cez lov, aj pomocou pušky, aj pomocou sokoliarských dravcov. Park pri železničnej stanici je v tomto unikát, a to nielen v rovine mesta Poprad. Denne tadiaľ prechádza kvantum ľudí, nehovoriac o turistoch. Prestrešenie sa viditeľne javí ako nedostatočné a sadať si mimo strechy na lavičku je len na vlastné riziko. Tieto vtáky sa prispôsobili životu v aglomeráciách. Ak by aj v Poprade hniezdili úplne niekde na periférii mesta, tak by ich výskyt nebol takým problémom, ako keď hniezdia vlastne v mestských parkoch, ktoré sa nedajú využívať na rekreačné účely, lebo sú nadmieru znečisťované. Čistenie vykonávame v letných mesiacoch raz ročne. Aj tak, keď po umytí to vyzerá zhruba týždeň, dva v poriadku, príde nejaký dážď, búrka, alebo tak znovu sú tam potom tie konariky a tie havrany nám to potom znovu, dá sa povedať, ako bombardujú. Myslím si, že naozaj je to problém, aj keď sa to tu zastrešilo, je to nedostatočné. Ako by som to riešila? Tak možno akorát tak, že by som ešte nejaké tie strechy pridala, alebo niečo také, ale ináč neviem. Tak buď nejakého priamého súpera, ako ktorý by si dokázal poradiť, alebo viacej týchto striešok, lebo to je naozaj iba v určitých miestach a to nestačí. Treba to nechať tak, asi nie, lebo neviem, či to vadí viacerým ľuďom. Tam je a kde netreba asi je a tu pod stromom nie je. Strežka. V súčasnej dobe asi najefektívnejšie a prírode najbližšie je vlastne využívanie tej biologickej ochrany. Bolo by dobré havrany v čase hniezdenia vyrušovať, neloviť ich, ale proste dajme tomu lietať s dravcami v tých lokalitách, kde sa vyskytujú, aby si havrany uvedomili, že sú tam pod tlakom predátora. Odstrel, prípadne iné extrémne zásahy proti havranom, mesto zatiaľ nechystá. A keďže biologická ochrana vyzerá ako najrozumnejšie riešenie, značkovaniu havranov v predstaničnom parku sa na teraz nikto z nás nevyhne. Skôr to vnímate ako šťastie, alebo skôr si zakľajete pri... Ako kedy, záleží od nálady. Teraz to už beriem tak, že zvykla som si, ale na začiatku som veľmi nadšená, z toho určite nebola, hlavne keď to trafí nejakú obľúbenú bundu. To je peklo, to je smola a veľký problém je to vyčistiť. No tak zahreší človek, viete jak to.